No čo? Hovoril som ty, nemiešaj. No to by si ma musel niekedy aj očúvať. Čo už? Prekladať burčák repákom. Čo je to za nápad? Vydrž, kámo. Vypusti toho démona ven. Ozaj, a čo ste to vlastne zapíjali? Nič ani. Len tak sme išli ven. A trochu sa to zvrtlo. Mali sme s Ronom výročie. Aj, to snad nie. To som nevedel. Cítila som sa jak krava. Chcela som len trochu romantiky. Namiesto toho pred polnocou už ležal v kocke padnutý pod automatom. Navyše si Ron vždy, keď máme rande, zebere ze sebou aj Harryho. No teda, ale Harry, to si akože nevidel, že si tam tak trochu navyše. Od Hermiona si myslela, že bude kocúr v trúbe a nič z toho. Nevšimel som si. Už nepijem. Posrali ste to, chlapi. A ty, Hermiona, neboj nič. Určite sa mineš, aj keby to s Ronom náhodu nevyšlo. Turá a jej okolie je plné slobodných, urastených fešákov. Ale pozor. Nehľadaj si mládenca z Mijavy. Odtál sú takí podobní, jak to Tron. Rozumieš mi?